Obrazovkách nasledujú správy. Jó estét kívánok, kedves nézőink, a híreink következnek. Vo štvrtok sa v Sobášnej Sieni konalo mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva. Na základe rozhodnutia z posledného riadneho zasadnutia zvolal primátor mesta mimoriadne zasadnutie, kde hlavným bodom bolo založenie akciovej spoločnosti Moldava Park. Spoločnosť by zakladala firma Rotel SRO s podielom vlastníctva 85% a mesto s 15% podielom. Rotel vstupuje do obchodu s 30 miliónmi korún, ktoré budú použité na zakúpenie časti pozemku budúceho priemyselného parku. V trojčlennom predstavenstve dostalo mesto jedno miesto, do ktorého zastupiteľstvo menovalo Ištvána Zachariáša. V 5-člennej dozornej rade zastupujú mesto traja predstavitelia: Eva Pavlínská, László Iván a Anton Kiraj. Na základe schváleného memoranda o spolupráci bude mesto a firma Rotel prevádzkovať priemyselný park spolu. Druhým hlavným bodom zasadnutia bola otázka predaja športového areálu. Aj táto otázka bola na stole predošlého zasadnutia, no na vypracovanie konečnej zmluvy bolo zapotrebiť mesiac času. Podľa tejto zmluvy akciová spoločnosť Steel Slovakia za 3 milióny korún získa trávnatú plochu plus budovu areálu s rozlohou takmer 17 000 štvorcových metrov s tým, že v nasledujúcich 5 rokoch investuje spoločnosť do moldavského športu ďalších 10 miliónov korún a v prípade spätného odkúpenia do 8 rokov spoločnosť dostane späť 3 milióny korún. Po 8 rokoch bude cena závisieť od ohodnotenia, ale v každom prípade bude mať mesto predkupné právo. V ďalšom kupovalo mesto nehnuteľnosť od kraja, ktorú hneď aj predalo. Reč je o niekdajšej budove zubnej ambulancie na Letnej ulici, ktorú kúpil Béla Remák za 957 000 korún za cieľom založenia virtuálnej tvorivej dielne. Zasadnutia sa zúčastnilo 11 poslancov.